Takže čaute. Toto video je určené pre tých, ktorí chcú ísť robiť na farmu, aby vedeli, o akú robotu sa jedná. Konkrétne toto je farma krávská, pričom sa produkuje iba mlieko, nerobia sa žiadne výrobky. To som ja. Takže si predstavíme, o akú robotu sa na tejto farme jedná. Zapálime svetlo. Tu sú hlavné hrdinky, bez ktorých by táto robota nebola. Momentálne oddychujú, okolo 4:00 sa začne robiť a niečo po 5:00 dojiť. Všetky kravy sú zoradené vedľa seba, pričom sú priviazané k válovu. A z opačnej strany zase môžete vidieť, chvosty majú vyviazané. Slúži to na to, aby si ich nezašpinili pri tom, čo musí robiť každý z nás. Táto časť slúži na krmenie. Pred kravami sa nachádza približne 14-metrový válov, ktorý sa otočením tejto páčky priečky sa nám otočia a vznikne nám jeden veľký dlhý válov, ktorý vyčistíme, vyzametáme. Následne páčku otočíme naspäť, aby bolo pripravené na krmenie. To isté je druhá strana. A začneme krmiť. Prvé sa krávam dáva silážna kukurica spolu s ďalšou silážou, ktorú veľmi zbožňujú samozrejme. Následne sa im nasype niečo vo forme pomletých ovsených vločiek, alebo neviem, ako by som to nazval. Tretím v poradí ide silážna tráva, ktorú tu nemáme, lebo je prázdne momentálne, tá sa nasype po obede. A posledný v poradí ide seno, alebo ako to oni volajú hoj, ktorý sa dá doplna a viac sa neprikrmuje. Toto sa opakuje ráno pri dojení a takisto po obede pred dojením. Následne sú kravy spokojné a môže sa začať so samotným dojením. Tu máme ventilátor, ktorý nám slúži na udržiavanie čerstvého vzduchu v maštali a takisto vyrovnáva teplotu, aby tu nebolo príliš horúco. Po nakrmení sa vyčistia mreže za krávami, nakoľko nie všetky ich výplody prepadnú dole. Na čistenie týchto mreží nám slúžia takéto stierky. Obyčajná plastová stierka, ktorými sa chodí po mrežiach a tým prepadávajú krávské výtvory dnu. Keď je uvedená betónová nádrž plná, na konci sa nachádza plech, ktorý momentálne nevidíte, lebo je tu slabé svetlo. Ten sa vyťahne a všetko nám odtečie do jednej obrovskej nádrže, ktorá sa nachádza pred kravínom. Teraz sa pozrieme na samotné prípravy k dojeniu. Medzi dvoma kravami sa nachádzajú tzv. Krávie spojky, kde sa napájajú mašiny na dojenie mlieka. Všetky sú prepojené a prechádzajú nám spoločne ponad všetky kravy do miestnosti, ktorú volajú mliekáreň. Nad kravami takisto môžete vidieť tieto, ako by som to nazval, drôty, ktoré sú napojené na slabý elektrický prúd a slúži nám to na to, aby kravy stáli vyrovnané a veľmi so sebou nekývali. Pozrieme sa do mliekárne. Všetky tieto rúry nám prichádzajú sem a toto je samotná mliekáreň. Vydojené mlieko nám prechádza rôznymi filtrami do tejto nádoby, z ktorej je následne hadicou, ktorá je momentálne nie je zapojená,
prečerpávané do nádrže. Z uvedenej nádrže každé 2 dní prichádza cisterna, ktorá mlieko odsaje a odvezie do samotnej výroby. Toto sú mašinky na dojenie. Momentálne sú zapojené na čistenie, nakoľko po každom dojení sa mašiny vyčistia pod silným tlakom vody. Takže toto je základ práce, ktorá vás čaká, keď chcete ísť robiť na mliečnú farmu ku kravám. Táto farma je jedna z tých lepších, nakoľko ja dojiť nemusím, dojí si sám šéf. Ja sa starám len o to, aby kravy mali čo žrať a mali každé ráno a každé po obede vyčistené. Tu máme býka, ten sa nedojí, ak by vám to nebolo jasné. Môžeme sa pozrieť na samotné krmivo. Otvárame si zástenu, ktorá slúži na to, aby sa nešlo veľa studeného vzduchu, aby nám kravy neprechladli. Kravám sa po každom dojení podsiepa slama, aby neprechladli a mali mlieko presne také, ako má byť. Krmivo sa nasýpa z násypníkov, ktoré sú v centrálnej časti. A môžeme sa pozrieť hore k násypníkom. To sa musíme trošku prejsť. Tu máme druhého býka, ani ten sa nedojí. Musím ísť po rebríku, takže počkajte chvíľku. Jednou rukou sa to zle robí. No, a sme tu na poschodí. Toto sú silá, v ktorých je uskladnené krmivo. Konkrétne tu si môžete pozrieť siláž, ktorá sa dáva ako druhá v poradí. Vedľa máme kukuricu a v ostatných máme, toto je už prázdne, tam bola kukurica a tu máme, myslím, silážnu trávu, ktorá síce vyzerá ako hnoj, nevidíte tam nič, lebo je tma, ale krávy ju majú veľmi rady. No. Na každej farme sa v súčasnosti využívajú na nasýpanie krmiva takéto žeriavy, alebo ako to nazvať. Je to malý žeriav pre jednu osobu s dĺžkou ramena asi 6 metrov a nosnosťou do 1 tony, ak dobre šéf povedal. Toto sú tie násypníky, ktoré sme videli zo spodu. Sem sa sype kukurica, siláž, tráva a tu máme uskladnené seno, ktoré sa nasýpa sem. Toto sa robí každý deň, aby bola zásoba na ráno aj na poobede pre krmenie. No a tu sú uskladnené traktory, vlečky a podobné. Švajčiari si dávajú veľmi záležať na poriadku, aby všetko bolo tip-top, ako to oni volajú. Hore máme ešte mašinu na tamto malé žlté, to je mašina na mletie slamy, alebo teda sekanie. Táto slama nám prechádza von do tohto zásobníka a to potom berieme po každom dojení a podsýpame ju kravám. Dole sa nachádzajú novonarodené v tzv. Iglu. Každé slúži pre jedno, na najvýš pre dve. A tu sa dokrmujú z fľaše mliekom od svojej matky. Následne, keď už sú trošku väčšie, sa presúvajú do ďalšieho kravína, kde sa môžeme pozrieť. Tam sa nachádzajú len malé, ktoré nedojíme a postupným presúvaním z jedného miesta na druhé, pokým nám kravy rastú, sa dostanú až na miesto, kde ich takzvané zaparkujú a začnú dojiť. Toto je malý kravín číslo 2, ktoré som spomínal, sa nachádzajú menšie. Sa môžeme pozrieť. Momentálne aj tieto oddychujú, spia a tu máme hlavných malých potomkov. Ako vidíte, všetci spia. Týmto sa dáva krmivo takisto ako veľkým kravám, to znamená siláž,
silážna tráva a seno. Tu máme mašinu na mlieko, ktorej mladej kráve dávkuje mlieko podľa obojku, ktoré majú na sebe, tuto môžeme vidieť. Pokiaľ je kráva najedená, mašina jej na základe obojku nepustí viac mlieka. Toto je samotný automat a tu máme nádrž na mlieko, nevidíte, je tam ešte dáke. Toto sa doplňa každý deň, umýva sa každý večer, má kapacitu 110 litrov. Takže tu máme malé, následne sa presunú na druhú stranu, kde sú trošku väčšie. Odtiaľ sa presúvajú do tretej časti, kde sú ešte väčšie a potom sa rozhoduje, či už pristaví k dojeniu, alebo ich presunie ešte do druhej stane, kde nejdeme, lebo je trošku ďalej. A následne produkujú mlieko, zarábajú peniaze, z ktorých my máme pekný plat, ale stále to nie je dosť, si myslím, a musíme byť ďaleko od domova. Takže toto by sme mali v stručnosti základ práce, ktorú je potrebné robiť na farme. Vraciame sa späť tými dverami, ktorými sme vošli. Môžete si všimnúť, väčšina fariem je napojená priamo na dom, to znamená, nemusíte chodiť von, keď chcete ísť do práce, ale prejdete z domu cez chodbu, tam sa prezlečiete v miestnosti na prezliekanie, prezujete a môžete vojsť rovno do kravína. To znamená, keď prší, je vám to jedno, lebo robíte v suchu. No, takže toto by bol taký základ práce, čo by som vám ešte vysvetlil, aby ste vedeli. Kravám sa zvyknú česať chvosty, umývať, toto v mojom prípade robí senior šéf, to znamená šéfov otec, ja sa do toho starať nemusím. Čistia sa, češú sa, tu vidíte trošku špinavú kravu, to Starky vyčeše kefou. Pod kravy sa zvykne sypať biely prášok, volajú to kalk. Je to nejaký kalciový prášok, ktorý slúži na dezinfekciu, človeku neublíži, kráve pomôže. No. A takto si tu oddychujú a čakajú, kým sa o 4:00 otvoria válovy. Vyčistí sa nám to tu všetko, medzi tým nasypeme ešte krmivo a môžeme začať dojiť. Toto, čo tu leží, je šampión v dojení, ten na jedno nadojenie dá okolo 20 litrov mlieka, to znamená denne 40 litrov, šéf je s ňou veľmi spokojný. Keby sa jej niečo stalo, asi by ho mrdlo. No, čo je, tu máme pozapájanú elektriku, samozrejme nás nezabije, ale pekne nás poštekli. Tu máme malé, ktoré spí, ďalšie malé, ktoré spí. Tieto priestory slúžia v lete na dočasné ustajnenie kráv a uvedeným priestorom von sa krávy v lete vypúšťajú. Tam tie všetky pozemky sú šéfové, to znamená sú oplotené elektrickým oplotkom. Krávy sa vydoja, ráno sa vypustia. V obede prídu naspäť, znova sa vydoja a idú spať. Na týchto kefách sa krávy škrabu, robí im to veľmi dobre, sú spokojné. Tu máme taktiež mreže, kde prepadajú ich a toto je samozrejme tá nádržna, alebo teda sklad nasakanej slamy, ktorú používame ráno aj večer po dojení. A to by bolo asi tak všetko. Nejaké ďalšie roboty tu potrebné nie sú veľmi. To znamená, že toto je základ celej práce na farme. Takže kto ste nevedeli, o akú prácu sa jedná, teraz máte približný prehľad. Samozrejme, môže sa to líšiť jedna farma od druhej. Niekto možno nedáva krávam ako prvé žrádlo silo, ale možno dáva niečo druhé. Na niektorých farmách sa do válovou podsýpa slama nasekaná. Neviem z akého dôvodu síce, ale čo krávy slamu žrať nebudú, keď majú seno a iné pochutiny, ktoré sú im prospešné a chutia im. Hej. No a v celom kravíne máme zapojenú muziku, takže pre štvrtého sa nám zapne rádio. A ako ste videli o filme Slnko, seno, erotika, jahody a podobne, je to niečo podobné, až na ten štýl, že tu sa nerozdeľuje, ktorá kráva bude čo počúvať, ale všetci počúvame rádio Sunshine. Takže mňa tešilo
A dúfam, že toto video poslúži niekomu, kto chce zrobiť na farmu, aby mal aký taký prehľad o tom, čo ho tu čaká a čo robiť musí. Popri tom samozrejme, keď máme ukončené prvé dojenie a kravy sú nachované a druhé dojenie, ktoré nasleduje po obede, tak šéf vám dá robotu. To znamená umývať traktory, umývať auto na prevoz, kráľ a podobné, pôjdete do lesa na drevo, v lete pôjdete kosiť trávu, potrebujete pripravovať samotné seno, samotnú silážnu trávu, musíte pripravovať oplotky elektrické na jar a on si vždy niečo nájde, keď už vás platí, tak prečo by ste mali sedieť na izbe, samozrejme. Už keď je zlé počasie, tak vás nechá sedieť. Tento šéf, čo je tu, je naozaj dobrý, musím povedať. Ako som tu ja skoro 3 mesiace, nekričí, ako druhí šéfovia, všetko pekne vysvetlí. Nemecky som nemusel až tak dobre vedieť, ako to vyžadujú na iných farmách, však stačí, myslím si, robotu ukázať raz, dvakrát a normálny človek pochopí, čo má robiť a keď to aj tak opakuje ráno a po obede, tak do toho príde za chvíľu. No a samotné prvé dojenie ráno chodí sa o 3/4 na 6 do maštále pred raňajkami. Vydojí sa, vyčistia sa tieto válovy, nasype sa jedna siláž, druhá siláž. Následne po dojením šéf nasype tu, ako som spomínal, pomleté ovsené vločky, alebo čo to je presne neviem, ale chutím to. A približne v čase o 7 alebo pol 8 sa ide na raňajky. Po raňajkách sa nasype silážna tráva, ktorá tu nie je ešte. Následne sa vymetú mreže za krávami, vyčistíme a po vyčistení a vystriekaní adicov, to sa robí len ráno, sa nasype samotné seno, vyzametá sa to tu, čo tu krávam vypadalo z válova, vyzametá sa celý kravín a máme hotové, to je okolo 10. Následne šéf zahlási, ideme piť kávu, takže sa pije káva nejakých 15 minút a potom vám prideli nejakú robotu, o 12. je obed, naobedujete sa, do 1 máte prestávku a v prípade, ak je dobré počasie, vám dá nejakú robotu a keď nie je dobré počasie, tak si sadnete na izbu a približne o 4. sa znova idete najesť, to je poobedné jedlo, ako to oni volajú, potom sa začína samotné krmenie, dojenie a približne o 7. večer je koniec, kedy sa znova navečeriate, osprchujete a sadnete si k internetu a môžete surfovať, až kým nezaspíte a ráno začíname znova. Takže toto by bolo asi tak všetko. Tým, ktorí chcete ísť robiť na farmu, želám, aby vám to vyšlo. Nájdite si normálneho šéfa, ako mám ja, ktorý vás nebude kričať. So všetkým vám pomôže. Nebude vás nútiť dojiť, ako to musíte robiť na väčšine fariem, lebo na väčšine fariem dojiť musíte. A týmto sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšej reportáži. Možno z iného miesta, kde pracujú Slováci a ukážeme si ďalšie pracoviská pre Slovákov. Majte sa, čaute.